Dneska by som vám chcel predstaviť osobuko. Čo to vlastne je osobuko? Asi každý poznáme hovädziu klišku, močing alebo nožinu, ktorá sa u nás v našich končinách najčastejšie krája na malé kocky a končí v guláši. Stačí pritom spraviť trochu iný mesiarsky rez, nakrájať klišku priečne spolu aj s kosťou na 3 až 4 cm stejky a vznikne nám takýto krásny kus mesa, ktorý sa volá osobuko. Mimochodom, ten názov osobuko pochádza z taliančiny a znamená v preklade doslova oso, kosť a buko, diera. Čiže niečo ako že kosť s dierou. Mimochodom, vyberanie tohto špiku je v Taliansku doslova rituálom a Taliani majú na tento účel špeciálnu lyžičku, ktorá sa volá esatore, čo v preklade znamená daňový úradník. Takže asi to má znamenať, že dokážu vytiahnuť tou lyžičkou ten špik do poslednej kúsku, tak ako daňový úradník z nás dokáže vytiahnuť posledný cent. Ako pripravovať osobuko? Najlepšia voľba je zviazať osobuko špagátom, aby sa nám nerozišlo. Tak ako je, ho trošku okoreniť, posypať múkou a z prúdka opiec z obidvoch strán. Tým prudkým opečením sa zatiahnu svalové vlákna a uzamknú v sebe práve ten vzácny kolagén. Takto zatiahnuté mäso potom dusíme veľmi pomaly a veľmi dlho, minimálne 2 až 3 hodiny. A každý si nájdete na to recept, pridávajú sa tam najčastejšie paradajky, alebo baklažan, alebo iná zelenina s rôznou omáčkou, s prílohou, vynikajúce jedlo, skvelé talianske jedlo, jedno z tých najluxusnejších jedál vôbec. Takéto mäsko, či už klišku v klasickej podobe alebo osobuko, kúpite každý deň v našich predajniach Šmak plus v Žiline.